Ale musíš tancovať. Kamera. Mamka teraz čo, voláš niekomu, že sa kričí? No, dobre. Čo ty aj tanci? Hop, hop, hop. To nechá. No, Majko, ty Neboj sa, ja držím. Ja nič nerobím. Zas máš ten kup taký nebezpečný, koketný. Nepozeraj sa na mňa tak, Eliška, lebo ja sa začnem píliť. Eliško! Taký koketný. Čo to vyšlo? Decko, Čo môžeš držať? Decko. Takže prsty. Budeš tam. Toto bude šport po hlave. Dobre ste tancovali, ale dosť na škole len. Výnimočne na rozlúčku. Piškoci. No, dostáva to do švungu. Čo to pripomína? Čo to pripomína? 2002 Gargano ráno, pod nami bývali Tyroláci. My večer slušne, ticho, že sme nás nezobudili, oni kecali do noci, Taliani. A ráno sme mysleli, že budú spať dlho, ne? A oni o 7 radio a poďme o Tyrolsku. Máš video? A za radom išlo, jedno za druhým. Ja pekne prevedem. A už ide od zema. Už ide od zema. Správna zábava má skončiť tancom na stole. Ja pekne Možno to, že vo štvrtok odchádzali traja chirurgovia z Bardejovia, že sa učili nad ránom na stoloch. Keby tvoja mama vedela, že vlastne ty tu spáraš.